Oni síce hovoria o mnohých plánoch, ale keď im dajú potom moderátori v diskusných reláciách konkrétnu otázku na konkrétne čísla, tak väčšinou zhasnú a nevedia reagovať. Vy sa snažíte byť akou opozíciou, lebo je rozdiel medzi vami ako opozičnou stranou a zrejme to parlamentnou opozíciou, ktorá je skôr tá liberálna a progresívna. Chcete byť konštruktívnejšou opozíciou, ako je táto parlamentná? To určite. Mne naozaj nemôže nikto dať nejakú nálepku, že sme probruselskí, progresívni alebo liberálni. To určite nie, pretože minimálne v tých etických a kultúrnych otázkach sa absolútne odlišujeme od nich a dokonca ja tam nevidím ani nikoho, kto by naozaj mal nejaký reálny ekonomický plán so Slovenskom. Čiže čo sa týka strán, nazvime to teda opozícia, koalícia, čiže na tej opozičnej strane, ktoré sú v súčasnosti, ja tam nevidím žiadny nejaký významný prienik. V kultúrno-etických otázkach takmer žiadny. A čo sa týka ekonomických otázok, oni síce hovoria o mnohých plánoch, ale keď im dajú potom moderátori v diskusných reláciách konkrétnu otázku na konkrétne čísla, tak väčšinou zhasnú a nevedia reagovať.